tomto videu ti vysvetlím základné princípy maskovania, ukážem piliere, na ktorých je maskovanie postavené a taktiež si prejdeme výhody a nevýhody dvoch maskovacích systémov, ktoré v poslednej dobe používam a práve na nich sa pokúsim vysvetliť, v čom sú rôzne a na čo sa pri výbere maskovania zamerať. Poďme si teda vysvetliť základné princípy maskovania. Maskovanie, alebo z angličtiny kamufláž, jej cieľom je zabezpečiť, aby objekt, ktorý sa snažíme schovať, môže to byť aj naša postava, nebol vnímaný ako objekt, ktorý vidíme v nejakom jeho tvare, v nejakej jeho vzdialenosti, s jeho nejakými kontúrami, obrysmi, farbami, ale aby sme sa pokúsili tento objekt rozložiť na rôzne oblasti, ktoré výsledný pozorovateľ nebude vnímať už ako jeden objekt, ale bude ich vnímať ako nejaké rôzne distribuované objekty, rôzne situované bližšie alebo ďalej od nás. Veľmi dôležitým prvkom v maskovaní sú kontrasty. Kontrasty sú vytvárané jednak svetlom a tieňom, ale je to napríklad aj zmena farby, to znamená svetlá farba, tmavá farba. A tieto kontrasty vytvárajú jeden zo základných pilierov alebo princípov dobrého maskovania, a to najmä na dlhšie vzdialenosti. V prípade, že máme nejaké jednoliaté, málo kontrastné maskovanie, pozorovateľ nás z väčšej vzdialenosti bude vnímať ako jednu jednoliatú farbu a nepodarí sa nám rozbiť siluetu alebo nepodarí sa nám vytvoriť ten kontrast, ktorý by následne umožnil to rozbitie toho objektu na rôzne distribuované oblasti. Ďalším princípom maskovania je koncept tvaru. Ľudské oko, ale aj zvieracie oči podvedome vnímajú tvary. Tvar ľudského tela je veľmi, veľmi špecifický a veľmi ľahko a z veľkej vzdialenosti rozpoznateľný. Ten tvar je robený najmä úzkou hlavou, širokými ramenami a teda dlhou, zvislou, vysokou postavou. V prípade, že tento tvar hoci kde v priestore vidíme, či už my ako ľudia alebo zvieratá, veľmi rýchlo a ľahko dokážeme rozpoznať, že ide o človeka. Napriek tomu, že ten človek môže byť oblečený v nejakých zelených farbách, v prípade, že sa nám nepodarí zmeniť pohľad na tú siluetu, nepodarí sa nám rozbiť tzv. Ten tvar, stále budeme my alebo zvieratá vidieť tú postavu človeka veľmi jednoznačne, a to najmä z toho dôvodu, že vidíme veľmi jednoducho hlavu, vidíme ramená, vidíme dlhú zvislú postavu, ktorá nám okamžite evokuje, že sa v tom mieste nachádza človek. Teda popri kontrastoch potrebujeme myslieť aj na nejaké rozbitie tvaru a teda potrebujeme ako keby zmeniť ten vizuálny pohľad na nás ako na človeka, respektíve na akýkoľvek iný objekt, ktorý sa snažíme zamaskovať. Tieto všetky tvary sú pre ľudské oko alebo pre zvieracie oko veľmi dobre rozpoznateľné a ak sa nám pri dobrom maskovaní nepodarí tieto tvary rozbiť, tak to maskovanie nebude také efektívne a účinné. No a samozrejme, okrem kontrastu, svetla, tieňu a tvaru je potrebná aj správna farba. Ak budeme mať zabezpečené kontrasty, budeme mať zabezpečené rozbitie tvaru, ale celé to bude v nejakej oranžovej farbe a bude to niekde v lese, kde máme všade okolo zelenú, tak samozrejme sa nám nepodarí ten objekt alebo toho človeka dobre zamaskovať. To znamená, popri kontraste svetla, tieňu, prípadne kontraste farieb, pri rozbití alebo rozložení siluety potrebujeme zabezpečiť aj správnu farbu. No a teraz už sa poďme pozrieť na konkrétne ukážky maskovania. Dneska budem porovnávať a vysvetľovať princípy maskovania na dvoch, myslím si, že veľmi kvalitných a dobrých maskovacích systémoch. Jeden je veľmi kompaktný, ľahký, spratný a ide práve o 2D. A na druhej strane mám objemnejší, oveľa väčší, ale zároveň aj odolnejší a uvidíme, či efektívnejší 3D systém. Začnem produktom od spoločnosti Ghost Hood. Ide o kompakt poncho, ktoré je vyrobené z takej veľmi ľahkej vzdušnej tkaniny, ktorá v podstate sa dokáže zbaliť takmer do jednej dlane. Čo sa týka hmotnosti, má to nejakých 340 gramov, takže je to naozaj veľmi kompaktné, veľmi ľahké, veľmi malé. Samotné to maskovanie následne vytvára teda takýto plášť alebo takéto poncho, ktoré je veľmi jednoduché prehodiť takto cez seba. Konkrétne toto maskovanie má integrované takéto ruky, gumičky na prsty, vďaka ktorým je možné si tie rukávy uchytiť. A v podstate ten princíp je veľmi jednoduchý. Ide o poncho, ktoré má čiastočne nepravidelný tvar, vytvára nejaký možno že dojem nejakého rozbitia siluety. Konkrétne v tomto modeli je integrovaná aj kapuca, ktorú je možné prevesiť či už takýmto spôsobom, alebo potom celková maska cez tvar. Výhodou tohto ponča je jeho kompaktnosť, malé rozmery, ale zároveň tento predĺžený pred. Napriek tomu, že nemám na sebe žiadne maskačové alebo maskovacie spodné nohavice, to pončo vpredu vytvára celkom dobrý efekt alebo také ako keby prekrytie aj toho predu. Možno nevýhodou alebo na prvý pohľad je stále viditeľný ten tvar hlavy a ramien. To znamená, toto pončo nie až tak efektívne rozbíja siluetu, avšak pomerne dobre splýva s nejakou okolitou vegetáciou. Jeho farba je na dobrej úrovni, takisto kontrasty, ktoré vytvárajú tie jednotlivé farby, sú veľmi fajn. Tá látka formou, ako je ako keby vyrobená, sama o sebe je veľmi krčivá a to vytvára zaujímavý efekt práve toho svetla a tieňu, napriek tomu, že tam nie sú žiadne 3D elementy.
Tento systém na to, aký je kompaktný a ľahký, si myslím si, že je veľmi efektívny. Naproti tomu tu mám maskovací oblek od spoločnosti Mimtech. Tento konkrétny kus je súčasťou väčšieho celku, teda toto je iba vrchný ako keby taký kabát a ešte potom v tom sete sa nachádza aj nejaká kúkla maska na tvar, maskovacie nohavice a potom ešte aj nejaké návleky na topánky, čiže ide naozaj o komplexný od A po Z systém. Poďme sa pozrieť na jeho hmotnosť. Tento jeden samotný kus váži 1,1 kg. Veľkým rozdielom v prístupe je, že tento oblek je plne reverzibilný. Dá sa úplne plne otočiť a z druhej strany v podstate má hnedú stranu. Zároveň spoločnosť Mimtech vyrába tieto modely v rôznych prevedeniach, čiže je tam naozaj možnosť si vybrať, takisto ako Ghost je tiež vyrábaný v rôznych modeloch. Tento systém je principiálne koncepčne iný v tom, že umožňuje automaticky počítať s pripevňovaním 3D elementov. Je to dané takou sieťovinovou štruktúrou, na ktorú je veľmi ľahko možné pripevňovať 3D elementy. A poďme si vyskúšať, ako tento model funguje, respektíve v čom sa líši a ako principiálne inak funguje oproti 2D modelu. Ako si môžeme všimnúť, má tiež také nepravidelné tvary, teda zachováva taký princíp toho, že nechceme mať na sebe nejaký kus oblečenia, ktorý má nejakú rovnú líniu, ktorá v podstate opäť vytvára nejakú symetriu a nie efektívne ruší tvar ten jeden z pilierov. To znamená, z tohto dôvodu tento oblek má nepravidelný tvar, zozadu má trochu dlhší, spredu má do takého oblúku vytvorený vlastne efekt, ktorý nejakým spôsobom ruší alebo snaží sa narúšať tú symetriu. Takisto zips nejde priamo v strede, ale ide do šikma a tým pádom vytvára aj nejaký efekt vlnenia tej látky, vytvára ten 3D efekt, 3D model. Podobne tak ruky má v podstate integrované tiež nejaké gumičky na prsty, ktoré zakrývajú v podstate celé dlane, ale taktiež vytvárajú tu nejaký efekt pokrčenia tej látky a podobne. Celý tento systém je úmyselne urobený vo väčších veľkostiach, aby v podstate vytváral nejaké nepravidelné, rozdielne veľkosti, aby rušil tie tvary, aby sa pri pohybe, pri nosení rôznym spôsobom nejako zošuveril, posunul, pohol a tým v podstate automaticky narúšal taktiež tú symetriu, ten tvar. Veľkou výhodou tohto obleku od Mimtech je zároveň jeho integrovaná veľká kapuca, ktorú keď si dám na hlavu, tak aj pri tom, že neprekryjem svoju tvár, tak začína pomerne výrazným spôsobom rušiť tú symetriu alebo ten viditeľný tvar ľudskej hlavy a ramien, ktorý je pre človeka veľmi významný a veľmi ľahko rozpoznateľný. Zároveň tá kapuca je možné si ju rôznym spôsobom prehodiť, napríklad z jednej strany na druhú, tak aby vytvárala ten efekt ešte asymetrie oveľa väčší. Zároveň pri tej kapuci je možné prehodiť si ju či už čiastočne, alebo úplne cez hlavu. V takomto prípade v podstate rovno integruje aj nejakú masku na tvár, ktorá však v tom balení sa nachádza. To znamená, je možné využívať tú masku na tvár, ktorú momentálne so sebou nemám, a kombinovať ju s touto kapucou. Veľkým rozdielom teda tohto systému je možnosť upnúť si 3D elementy. A v tomto prípade vidíme, že ja tu mám už upnuté 3D elementy v rôznych farbách. Sú to buď rôzne zelené alebo rôzne hnedé prvky, ktoré vlastne vytvárajú ešte väčší kontrast farieb a v podstate efektívne rušia siluetu a farebnú odlišnosť od okolitého okolia. Pozrieme si teraz Mimtech trochu zbližšia. Je to teda takáto sieťkovaná štruktúra. Vyrába sa v rôznych farebných prevedeniach, či už na jar vhodnejšie alebo na leto, kedy tie farby sú menej syté, taktiež potom na zimu. Vyrába sa aj biela snežná forma. Čo sa týka tej kapuci alebo tohto veľkého prehozu, tak ako bolo vidno v tých vzdialenejších záberoch, veľmi efektívne to narúša tú symetriu a ruší to ten tvar, ktorý je kľúčový pri rozbití silulety človeka a je možné či už čiastočne takouto nejakou formou, alebo potom úplným prekrytím tej hlavy vytvoriť vlastne ten efekt, kedy sa tá siluleta človeka úplne rozbije. Veľmi dôležitým aspektom je tvar. Veľký rozdiel je, keď v podstate človek zakrie ten svoj typický výhľad napríklad z nejakého profilu alebo prípadne úmyselne nejakou kombináciou nejakého tvaru. To je veľmi dôležité napríklad pri nejakej pozícii, do ktorej sa chceme zamaskovať. Snažiť sa zamaskovať sa nie možno v stoji a nie proste s tým typickým vzhľadom človeka, ale dať sa možno do nejakej polohy trošku z profilu, možno nejakým spôsobom si prehodiť aj v tomto prípade tú veľkú kapucňu a vlastne snažiť sa rozbíjať ten tvar a tú siluetu človeka tak, aby sa nevytváral nejaký ľahko rozpoznateľný symetrický tvar, ale aby sa vlastne naopak vytváral ako keby neurčitý, nejasný objekt, ktorý je už pri prvom pohľade ťažké identifikovať. Pri tom Mimtechu v podstate ten zips umožňuje veľmi rýchle a veľmi jednoduché prehodenie toho obleku na druhú stranu. Tá hnedá strana je vhodná napríklad na jeseň alebo v zime, kedy už vegetácia nemá takú výrazne zelenú farbu a naopak viacej sa dostáva do popredia hnedá, či už zo stromov, z konárov, prípadne z listov, z pôdy a podobne. Tú kapucu je konkrétne v tomto prípade možné dať aj opačne, napríklad čiastkovo. Je to už potom podľa
konkrétneho uvaženia alebo konkrétnej situácie. Výhoda je, že to vytvára ešte väčší kontrast medzi práve tou vrchnou stranou, medzi tou hlavou, ramenami a zvyškom toho tela, kedy ten kontrast je nielen v tom tvare, ale práve aj toho kontrastu zelenej a tej hnedastej farby. Detailnejšie približenie Compact Poncha od Ghost Hoodu. Ten materiál je oveľa kompaktnejší, oveľa spratnejší, je naozaj taký tenučký, je cez neho možné takmer až vidieť, je veľmi spratný, ľahký. Konkrétne tento model Compact Poncho je vo farbe zelenej a taktiež je možné ho zohnať v rôznych farbných prevedeniach. Výhodou z môjho pohľadu je práve ten dlhý predok, ktorý efektívnejšie rozbíja ten pohľad spredu. Sú tu teda taktiež gumičky, ktorými je možné upnúť tieto rukávy a do istej miery prekryť aj dlane a stále mať funkčné ruky prístupné, ale teraz z tej druhej strany veľmi efektívne rozbijajú tú siluetu a zakrývajú tú farbu. Z prednej strany potom je možné vidieť tvar toho ponča, ktorý opäť veľmi dobre vytvára nejaký efekt rozbijania tej siluety. Není to teda nejaký možno oblek, ktorý by bol tesný, napasovaný a kopíroval by tvar toho ľudského tela, ale naopak je taký voľnejší, vytvára tu rôzny priestor na také prevísanie, na vlnenie sa možno vo vzduchu a teda o to efektívnejšie naplňa práve tie princípy a piliere rozbijania tvaru. Integrovaná kapuca, ktorú je zároveň možné využiť ako masku. V prípade, že sa chce maskovať efektívnejšie, môžem využiť aj túto integrovanú kapucu a veľmi pekne zároveň využíva túto predĺženú bradu, ktorá ruší ten typický tieň človeka, ktorý má zvyčajne v tejto časti. Ten tieň v tomto prípade nehrá tú dobrú úlohu kontrastu a to je z toho dôvodu, že ľudská hlava opäť v tom torze tých ramien a tej hlavy je veľmi viditeľný, ľahko rozpoznateľný prvok a práve ten tieň, ktorý sa tam často vytvára v tejto spodnej časti, veľmi ľahko určuje, že ide naozaj o hlavu. Táto predĺžená brada, tým, že vystupuje trochu do priestoru, tak ten tieň ruší a v podstate vytvára z toho taký pocit jednoliatého objektu, ktorý už nemá tak jednoznačne identifikovateľný kontrastný objekt hlavu v porovnaní s tými ramenami. Čo možno trošku chýba v tomto prípade je teda nejaké rozbitie siluety alebo respektíve nejaké namapovanie, vyplnenie tohto priestoru tak, aby tie ramena a hlava boli trochu viacej zliaté, aby sa nevytváral taký ten typický pohľad hlava-ramena. A pri vhodných podmienkach okolo je veľmi efektívne umožniť splynutie s prírodou, najmä ak sa nehýbeme. Tak čo povedať na záver? Oba tieto systémy majú nejaké svoje výhody, využívajú iné princípy. Jeden nevyužíva žiadne 3D maskovanie, druhý sa spolieha alebo respektíve umožňuje využiť aj 3D maskovanie, hoci je dobre povedať, že Mimtech ako taký sám o sebe je iba 2D platforma. Tie 3D elementy sú následne potom dorábané, ale človek sa môže rozhodnúť si ich urobiť ako chce, využiť materiály, farby, tvary, aké chce, ale zároveň nemusí. Ten Mimtech myslím si, že veľmi dobre maskuje z mojich skúseností aj iba v tej základnej 2D forme. Kedy by som sa teda rozhodol využiť napríklad Mimtech a kedy by som sa rozhodol použiť Ghost Hood Compact Poncho, pre mňa tá kompaktnosť toho ponča je veľmi veľkou výhodou. V prípade, že idem iba na nejaké miesto, kde si chcem možno skontrolovať terén, idem veľmi naľahko, iba s malým ďalekohľadom, možno s maskačmi alebo s nejakými vreckovými nohavicami, toto pončo sa mi zmestí do nich a je veľmi kompaktné a dokážem sa efektívne zamaskovať veľmi rýchlo. V prípade, že idem napríklad fotografovať nejaký druh zvieraťa, ktoré je veľmi plaché a chcem veľmi citlivo pristupovať k tomu, aby som ho čo najmenej rušil, v takom prípade určite sa rozhodnem pre Mimtech, najmä z toho dôvodu tých 3D elementov. To maskovanie funguje perfektne. A na záver chcem len dodať, že ani spoločnosť Mimtech, ani spoločnosť Ghost Hood mi neposkytla alebo neponúkla žiadne odmenenie. V tomto dnešnom videu vám prinášam moje osobné skúsenosti a taktiež moje znalosti, poznatky, ktoré som nadobudol pri pozorovaní a fotení zvierat. Akokoľvek sa rozhodnete, určite hlavným cieľom by malo byť zistiť v prvom rade, na aké účely chcete toto maskovanie používať. Rôzne druhy rôzne citlivo reagujú na dobré alebo menej dobré maskovanie a pri mnohých druhoch je naozaj úplne dostačujúce schovať sa možno niekde v nejakom bežnom maskačovom oblečení a taktiež na trhu je v dnešnej dobe obrovské množstvo rôznych značiek, rôznych produktov, ktoré je možné či už aj kombinovať alebo teda aspoň využiť rôzne. Takže z tohto pohľadu vám prinášam výsledky mojej analýzy, výsledky môjho pozorovania a možno v nejakom ďalšom videu si môžeme povedať detailnejšie o tých jednotlivých konkrétnych maskovacích systémov, ktoré ja mám k dispozícii, ktoré používam a možno aj aké sú moje skúsenosti z praxe, z terénu, najmä z pohľadu toho, ako na ne vplyvajú zvieratá a ako efektívne ma pred nimi maskujú.